Ahoj, tu je Lukáš a toto je posledná časť mojej konturovacej série, respektíve posledná časť tváre, ktorú sme si neprebrali, a to je konkrétne čelo, ako ho prehlbiť, čo zvýrazniť, keď máte širokú tvár, široké čelo, vysoké, úzke, hranaté, zaoblené a podobne. Takže poďme asi aj rovno na to. Ako vždy budem používať rovnakú korekčnú paletku. Jedná sa konkrétne o túto, vezmem si tú najtmavšiu farbu a potom tú najsvetlejšiu žltú farbu. Budem používať štece, tento skosený na to prehlbovanie a na zosvetľovanie budem používať tento svetlý. Začneme tým klasickým nejakým, ale viete čo, poďme rovno na, keď je to čelo príliš široké, asi si to takto lepšie ukážeme, začneme s tým stmavovaním ako vždy. Takže ak je príliš široké v tejto časti, to je celkom aj môj prípad, moje čelo je aj vyššie, ale je skôr aj širšie, ako by malo byť alebo mohlo byť. Takže na bočné strany nanesiem tú tmavú farbu, znova to budeme robiť vo výraznejšej vrstve, aby to bolo pekne vidieť na tú kameru. Pri ozajstnom už nanášaní urobíte to v jemnejšej vrstve a všetko pekne samozrejme roztieňujete. Takže na tie bočné strany, nezabúdajte ale, že keď konturujete, pri všetkom konturovaní, ako som vám vravel, aj pri lícnych kostiach, nie že sa niekde zastavíte tu a necháte tam potom medzeru. To vidíte napríklad aj tu teraz, že tam je ten svetlý pás tých vlasov, ku vlasom, čo vidíte. Že musíte vždy tú tmavú stiahnuť až do vlasovej pokožky, aby to nebolo vidieť, aby to nebolo, že tu je to len akoby drbnutý ten fľak, ale akoby naozaj, že by vytvorilo tú optickú ilúziu, by som povedal. Takže tá tmavá farba na bočné strany, ak to chcem čelo samozrejme trošku zúžiť v tomto smere, že je príliš široké. Môžete samozrejme to prehlbiť aj v tejto časti, ako na spánky, to je tiež dosť obľúbené, takže stiahnete to akoby dokopy dole. Ak je čelo príliš vysoké, tak naopak z vrchnej strany vezmete a nanesiete tú tmavú farbu smerom nadol. Ja hovorím, že mám trošku aj širšie, aj trošku vyššie čelo, takže u mňa v podstate môžem aj z hora, aj z bokov to vziať. Ale ak máte len široké, tak si dáte len z bokov. Ak máte len vysoké, tak si dáte zase naopak len z vrchnej strany. Čiže to už záleží na vás, ako to máte postavené, alebo aký ideál by ste chceli dosiahnuť, čo sa vám páči. Takže to je takto z oboch strán zúžené aj znížené. Ak je to čelo ešte aj navyše príliš hranaté, tak v tejto časti akoby to ako vznikajú, keď kútym mužom a podobne, tak urobíte akoby takýto oblúk. Čiže celé to akoby zaoblíte. Môžete urobiť, keď máte len hranaté čelo, ale nie je ani vysoké, ani široké, tak urobíte len v tejto časti taký malý akoby tmavší oblúčik. Tým sa to čelo viac zaokrúhli. Ak je aj široké, tak urobíte nielen oblúk, ale aj tie boky. Ak je len vysoké a hranaté, tak urobíte zhora a boky. Takže všetko môžete pekne kombinovať, záleží to už na vás, samozrejme ja tu nemôžem mať 200 modeliek a by som vám ukázal každý typ, ale snáď sa chápeme, keď vám to takto vysvetlím. Takže takto ho môžete ešte akoby viac zaobliť. Niekto má aj taký srdiečkový tvar toho čela a tej vlastne vlasovej línii, takže tú tmavú farbu vyplní tam, kde to má akoby vyššie. Takže v týchto častiach, ja to volám Mickey Mouse, takže tieto tmavšie časti vyplní tou tmavou a stiahne to akoby tiež do tých bokov. Je to niečo podobné, ako keď má to hranaté čelo, čo som vám spomínal. Takže je aj takáto možnosť. Čelo samozrejme nemusíte si konturovať, ak máte ho pocit, že máte ho ideálne, alebo neviem čo. Teraz si poďme ukázať aj to zosvetlenie, čo sa týka toho čela. Takže vezmem si tú svetlú farbu so spomínaným štecom, tuto konkrétne, a ideme na to. Takže ak je čelo klasické, môžeme pridať tu trošku svetlej farby pri korení nosa, samozrejme nie, ak máte nejaký príliš široký koreň nosa, tak tam nebudete pridávať farbu, ale ako vravím, keď máte klasické, ani tam nemusíte pridávať svetlo. A samozrejme chcem vám ukázať čo najviac tých možností, takže len do tejto časti.
Ak ho chceme, akoby som vravel, že je široké a chceme ho trošku zúžiť, tak tú farbu budeme ťahať akoby do hornej strany. Takže jemne akoby urobíme takýto pás. Ak je až príliš takto úzke, akoby nízke skôr, takto sa vyjadrím, aby som vás neplietol. Keď je príliš nízke, tak tú svetlú farbu môžeme potiahnuť až úplne do hora. To väčšinou niektoré ženy majú, alebo keď si všimnete Fergie spevačku, ona má nehorázne nízke čelo, a akoby úplne tá línia vlasova sa jej až tu niekde začína, čo nejak nevyzerá najideálnejšie, ale ženy by mali mať trošku nižšie čelo, takže ak máte ho vysoké, tak robíte hlavne to stmavovanie, ak ho máte až príliš nízke naopak, tak urobíte to zosvetlenie, ako teraz robím, to vaše čelo akoby zdvihne a natiahne opticky. Ak zase potrebujeme naopak to čelo, že je akoby vyššie, tak môžeme naniesť tu do stredu alebo týmto smerom zárovno a z vrchnej strany naopak tú tmavú potiahneme. Čiže keď je príliš vysoké, robíme to v tomto smere. Samozrejme vysoké, ale nesmie byť aj široké, lebo toto zase naopak tiež to čelo rozšíri. Čiže ak je to čelo úzke v týchto stranách, robíme aj toto kontúrovanie, že tu dávame svetlu, takto zárovno to opticky rozšíri to čelo. Čo sa týka toho Mickey Mousea, tam tou svetlou to veľmi nevykresľujeme, to vykresľujeme hlavne tou tmavou, čo sa týka tých bokov a podobne. A samozrejme vždy všetko, ako som vás už 100-krát vravel, pekne roztieňujeme. Takže to by bolo asi všetko, čo sa týka toho čela, kontúrovania. Ako klasicky vždy pri všetkom kontúrovaní, teraz sa len trošku nad tým akoby zamyslieť, že svetla rozšíruje, tmavá zužuje, potláča, svetla dáva do popredia a podľa toho sa riadiť. Ako vidíte, nie je to nič náročné. Myslím si, že to čelo je asi také z tých jednoduchších. Možno tie lícne kosti, tam je to také efektnejšie sa vyhrať. Alebo ak má niekto vysoké čelo, samozrejme ofina pomôže a takéto veci. A tu som vám chcel ukázať, ktoré veci s vlastne tým kontúrovaním sa dajú upraviť do nejakého požadovaného tvaru. A to by bola asi tá posledná časť toho kontúrovania, čo sa týka. Rozmýšľam, že či možno, by som ešte možno urobil jedno kontúrovanie, čo sa týka celkovo tváre, čiže všetky časti, čo som vám ukazoval osobitne, by som spojil do jedného a možno by som to robil v nejakom štýle zrýchleného videa. No neviem, to sa určite zamyslím, skúste mi prípadne napísať, či by ste mali o to záujem v nejakom takom Kim Kardashian štýle alebo podobne, že by som urobil tú celú tvár. Dobre, dúfam, že to video sa vám páčilo, aj táto séria, ako som spomínal už v minulom videu, urobím video, alebo nie video, urobím zoznam videí, vlastne čo sa týka toho kontúra, čo som všetko robil, nos, lícne kosti, sanku bradu, aj čelo, to vám nechám dokopy, aj to nejaké staršie kontúrovanie, asi možno tam ešte pridám to ďalšie, takže budete mať to pokope také veľkú sériu kontúrovania, ktorá si myslím si, že zodpovie na veľa vašich otázok, lebo to kontúrovanie naozaj si myslím, že je dôležité. Ako keď tieňujete oči, tak to je tiež akoby kontúrovanie, lebo dávate tú svetlu, tu dávate tmavu do ohybu a celkovo tá tvár ešte to viac vynikne, alebo keď si len pekne vykontúrujete tvár a dáte si len špirálu, trošku zvýraznite obočie, jemne pretriete pery, si myslím, že to vyzerá úplne super, prírodne, natural a vyniknete a nemusíte sa ani nejak veľmi super vyhrávať vlastne s očami, keď vám to nejde robiť nejaké linky a podobne. Takže toto je návod pre vás, ak sa vám páčil, určite mi nechajte like, v dolnej časti budete mať odkazy na moje sociálne siete, ako je YouTube, Instagram, Twitter, Google+, a vlastne na YouTube ste tu, chcel som povedať Facebook, takže Facebook tam bude a ja sa teším na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa, pekný deň.